tretí push, lebo som mal týkať na 18-ky, prvýkrát mi to prestalo natáčať, druhýkrát to zase prestalo natáčať, takže idem to proste push, hej. Minulé, však viete, Bravo fail, o tom vyšlo video, že som to posral pri strihaní, ale ideme ho pushnúť na 20-ku. Pár hier natočím, potom to budem strihať. A potrebujem doplniť questy, lebo po chvíľu o 2 dní končí sezóna a ja tam tak trochu kúsok proste do Legendary Startup, tak ho skúsim pušnúť. Že ideme na to. Budem väčšinou popri krajoch, lebo tam v strede sa pozmením šelinám, prepáčte za lagy. Skladie. Ale neviem prečo, ale prepáčte za zvuk na videách. Mám teda mikrofón a keď som teda nebyl, tak to mi dosť bolo. Pozeral som sa videá. A musím sa ustarať, takže bude lepšie, to videí. Musím nejako priznať to, ako znižiť to efekty, lebo viem, že keď strelím, tak to počujete na plné bomby, ale potom mám zvuky skoro vypnuté. A zakecal. Čiže to nie je moc ľahké, ale ide to byť. Potrebujem možno 20. A po 2 minúty, takže asi idem natáčať všetky časti hier. Nevidí to byť ľahké, ale dúfam, že aspoň nejaké video. A viem teda, že to laguje, aj že zniem občas ako na levičku, ale v reáli tak nezniem. Takže a skúsim, neviem, to robiť s tým, aby ste počuli mňa a nie efekty hry. Takže po prípade môžem skúsiť aj proste úplne vypnúť ruky na Brawl Stars, aby ste to videli. Efekty nie sú tak dôležité. Teraz sa môžem skúsiť. No tak to sú hajde. To vážne nebude jednoduché, ideálne mapa, hej, ako myslím, to bude celkom. Takže tak, nebude to ako týka viem hrať, lebo sa není na túto mapu, tak sa to tak povedať. Hral som ho len tak zo srandy, týka mi skill Brawlera, ale no, musím asi to byť. A to kompletne sa mi deje väčšinou nič zaujímavé, takže... Aha, takže ten múdry človek, nemám netuším. No a kľúči je, to je taká celá. Byli ste vzadu, že sa točil. Asi bude vážne musieť.
Už asi vám to prestriham a idem kempiť, lebo... Teda budem natáčať tak do 15 minút, aby boli o niečom. Neviem, ale keď sa rageujem, tak občas mám tu povedať, že to nenaučilo. Neviem, či mi to je tu nezabané, takže radšej tišie, keď sa nahnevám. Potrebujeme možnosť 2 kempiť, lebo no ešte pozrite na toho pozitívneho hráča. To bude dlhé. No za 5 hier som sa dostal. Jedna hra už som z neho musel. Ale video musí niečo byť. Má len 6 minút, buď bolo strašne krátke, alebo ja neviem. Ja som to ako kedysi hral, potom ma to prestalo baviť. Ja som stratil účet, potom som to zase hral. Zase ma to prestalo baviť a teraz ma to zase baví. No toto bude... Nie, Miko! Miko, nie! Countdown to chaos. To asi nula šanca, že ma nevidel, že? Deviatý, čo? Zase som... Nemýlim, tak by som mal mať 1600 či koľko. Nie, to je... Bože, trepem. 360. 1600. Mám poprovokovať, aby som nezabral power. A ja v to verím. Teraz keď som nechodil Yes? To bolo... Ó, dobre, kid minus. Môžem sa povedať najviac dal z levička, takže... Ale nebudem posledný, čo je celkom fajn. Dobre. Dobre. Tak ako neviem, toto chcem dobre. Mám si počkať ten brek, čo to bolo. Ukázal mi. To je veselé. Víš. Yes. Ten typek tam je. Konečne aspoň zatím. Aha, otvoríme si niečo. Tá typa... Super Rick. Nic lepšie som ani nečakal. Dobre. No, dúfam, že vás to videa budú baviť. V strihaní sa ešte musím lepšie naučiť a vtedy tie videa budú zábavnejšie. Viem, že teraz to nie je nič moc. Ale tak skúšam. Aspoň niečo.
keď tak, keď sa mi končí video, tak môžem sa ho pridať a môžeme potom neskôr si dávať 1v1 alebo pušovačky videa. Ale to je len čisto na vás, to sa musí povedať. Nechcem nažnútiť. Takže zatiaľ to vyzerá dobre, ale to sa mi vôbec nepáči. To klíčky, ja si to nevšimám, ale ja si nikdy nezmystil. Tak dobre, či nie, takže sa dostanem do plochu. Dobre, hit. Okay. Potom neskôr by som mohol napísať hru, ktorú si vyberete, alebo na nejak hodnotiť hry, ktoré mi napíšete. Hocičo. Alebo mám počítať, ale nie je tak, že som nebudala natáčať. Takže tak. Už je tam len Bo a tá Lily. Keď dúfam, že sa vyhubia navzájom. Zatiaľ to tak nevyzerá. Bo má tu zľadí pár poverky. Nemám to obchádza. Obchádzam to. Ale nie sme poslední. Sa blížime viac a viac a asi by som mal dávať spovedenie, no vždycky na to zabudám. Dobre. Tak ja ho skúsim teraz komentovať a potom tej poslednej hry natočím. Toto ešte natočím. Ale teraz mám strihnúť a potom sa vidíme, keď už to bude napušované. Takže toto by malo byť posledná hra. Držím palce, hej. Nepušoval som moc dlho, lebo sa mi podarilo uhrať toto a dohral a to je také hrozné. Že dúfam, že teraz vôbec nejde tento spike. To aj to je možnosť. Vybaviť ho. Je tam žlutý. Aha, je žlutý. Dobre. Nebolo potreba práve chvíľa. To by bolo možno tak. Musím skončiť aspoň tretí video. Prosím, nie. Dobre, štvrtý. Neprerobíme. Dobre, je to tam. Dobre, myslel som, že to skončí, ale horšie. To nebolo to až také dlhé video, ale zase tak, ako som chcel. Ale trvalo to dlho. Napíšte si potom, čo mám pušovať ďalej. Asi pribudli questy. Ale nie, to potom za kamerou musím dať. Aby som získal do 50 z toho veľa nechýbalo, budem dať
dal za kamerou a už sme na 1700. Pomaly to budeme za kamerou posúvať, lebo to bude trvať strašne dlho, k tomuto ešte ani nemám čas hrať. Musíme mimo domu a tam sa to moc nedá. No. Však. Chápete ako? A potom si ešte hypercharge na kruhu. Takže potom neskôr môžeme skúsiť slúžiť na nejaký, na 25, dajme tomu. Je na 23. Dúfam, že trophy reset bude o 5 dní, takže cca 2 dní po update. To mám čas. Trophy reset neznášam. Hroza. Draka som svičil, ale nedozbieram ho, lebo bude ten robocký. Crushing dreams and candy colored nightmares. Support. To chcem. Ne, celkom dobrý, ale musíš ho mať na maxe, som zistil. Aby bol taký OP, lebo toto ako keby je na maxe. Time to turn that frown Keby som further ho down. získal, tak ja vám to potom ukážem, ja ho aktuálne ako vyzbierať moc na diaľku, hej. Dáva ako sa slušný damage, hej. Keď vypnite raz, 2, 3, 4, 5, 6. 6 krát ho to ide. Ale no, nemám ako pozrieť. Don't need the horn. Teraz sa rozkladuje. No, takto. Vidíte, dáva zase 160 ako je fest OP, ale musíme ho mať na maximum, ale taký prachatý následky by som to... To je asi koniec videa. Sweet and Dúfam, že sa sour vám páčilo, candy is napíšte si, čo by my sme mali píšovať na video. To nám takto... Sú napríklad Bonnie, Nani, Dairlyho, Lily. A keby som sa vážne chcel prekonať, tak možno aj týchto na nejaký 15 a potom neskôr zase z 15 na 20. Všetky na 20. Žívam ako 46, viem, že to nebudú moc ľahké. No, toto je taký no. By som to povedal, týmto by som sa schváliť nemusel, lebo Edgar je taký, no, taký o ničom. Bude to dlhšie video, lebo sa a ešte vám ukážem druhé účty, že jo, či by ste potom čakajte, toto vám som switchol, to nemám moc nahraté, ale ako vidíte, tak to je taký viac OG účet, ale nehral som na ňom moc. Tohto môžeme potom, keď tak počkám na to, aby sme dostali. To bude o dosť rýchlejšie a možno rýchlejšie. No, mám viac výprv. Toto som mám taký oni vtedy ešte boli chromili. That's so awesome! Takže nemám všetky skin, ale mám hypercharge. Makendovi, Dynamikovi, Bazovi, Spikeovi. A to je všetko raz, 4. Z toho sa mi, že mám 5, ale to asi nič. Takže, tak, to je všetko. Mám tu dosť rozdelených brawlerov, Your creeps are my peeps. Špadovský. A to je na dnešné video všetko. So s vami Boban. A zatiaľ. No, takže len som chcel, že friends code keby tak toto je friends code. Vlastne tu nie sú. To som pozabudol. No už má to video 20 minút, takže teraz sa s vami učím. Tak zatiaľ.